Kika Mazanová podľa mňa zmenila jeden život úplne od základov, a to takým spôsobom, že svojím absolútne ľudským prístupom, vytrvalosťou, trpezlivosťou a takým tým bezpodmienečným prijatím prijala vlastne za svoju Kiku Balážovú, ktorá teda ako 19-ročná odchovankyňa detského domova skončila na ulici a prišla zaklopať na dvere programu Tvoj buddy s prosbou o pomoc. A my sme jej zhodou náhod pridelili buddy Alenu. Kika je 30-tnička, myslím, že aj vďaka Alene je teda spokojná vo svojom živote, má plnohodnotný naplnený život so svojím partnerom, deťmi a sama priznáva, že teda aj vďaka Alene sa rozhodla vyhľadať terapiu a dokončiť si školu. K tomu je dokonca aj príbeh vlastne, že Kika už teda ako matka si dokončovala strednú školu s tým, že potrebovala pokoj od detí, aby sa vedela sústrediť, a vlastne Alena jej zabezpečila to, že môže týždeň byť u nej a sústredene sa učiť. Alena má podľa mňa srdce na dlani z dôvodu, že naozaj s tým svojím prístupom ku Kike nám všetkým ukazuje, že akú nevyčísliteľnú hodnotu má jeden kvalitný vzťah na život človeka. Že naozaj, že tie vzťahy sa nemeriajú kvantitou, ale kvalitou, a jeden kvalitný vzťah stačí. Alenka, keď si predstavím, v akom šoku si bola, keď si získala regionálne srdce na dlani, tak si vôbec neviem predstaviť, čo prežívaš teraz. Ale neplač, my sa tešíme s tebou a myslím, že v mene Kiki aj v mene programu Buddy môžem hovoriť za nás všetkých, že ti strašne ďakujeme, čo pre nás robíš, a si pre nás dôkazom toho, že pomoc nemusí byť veľkolepá na to, aby bola výnimočná, a prajem si, aby sa nám darilo nachádzať takých skvelých ľudí ako si ty.